Dobrý deň, vítajte v Dolnej Strede. Hľadáte nové bývanie v pokojnom prostredí na dedine? Na tejto novovybudovanej ulici máte možnosť výberu hneď zo 4 nových rodinných domov. Dispozícia všetkých domov je rovnaká. Výmera pozemkov je od 515 do 809 m2. Rodinné domy sú vybavené tepelným čerpadlom, rekuperáciou a majú predprípravu na fotovoltaiku. Užitková plocha je 100,5 m2, zastávaná plocha je 129,49 m2. Dobrá občianska vybavenosť, jednoduchá napojiteľnosť na diaľnicu a široká škála voľnočasových aktivít, ktoré určite oceníte. Volám sa Ladislav Dóka a zastupujem realitnú kanceláriu FOI. Ak vás táto ponuka oslovila, rád vám na osobnej obliadke poviem o tomto zaujímavom projekte viac.